Dneska máme pondelok, večer, ja si idem akurát zabehať 5, možno 10 km. No a v sobotu som mal to fotenie a to bolo akože veľmi zaujímavé. Bol som tam nejakej 3:30 a keď sa im to zapáči, čo dúfam, že áno, takže sme tam prerábali veci, lebo niečo sa im nepozdávalo. No a poslal som im to, jak som to dokončil, no a ešte čakám na odpoveď. Uvidím podľa toho, že čo vlastne, že či ma berú alebo ne. Ak ma berú, tak tým pádom každé víkendy tam budem chodiť na fotenie, tak to môže byť zaujímavé. Dneska máme štvrtok, ja si idem zabehať, idem vyskúšať nejakých 10, možno 15 km, uvidím, jak to pôjde. No a ešte keď dojem domov, tak musím ísť dorobiť fotky, lebo zajtra idú von, takže to už musí byť doladené do detailov. Takže tak. Je to ešte ty, mám piče celý tvoj Moncler, radšej ma zaujíma, aký si. 4 km mám. 6 km mám za sebou. Zatiaľ celkom fajn. Mám 10 km za sebou a už dostávam celkom krče. Tak som zvedavý, ako to dobehnem domov, no. Bude to ešte zaujímavé. 12 km mám za sebou, ale krč mám ešte furt. Takže dúfam, že to dobehnem, no. Ja som akurát dobehal, bolo to 14 km. Dalo mi to akože brutálne zabrať. Také krče do nohy som dostal, že som to nemyslel, že dobehnem, no ale dal som to. No dobre, takže dneska máme piatok večer, ja idem akurát do Bratislavy, idem fotiť, kamoš budem mať také menšie vystúpenie na takej party, spravím mu nejaké reelsko, nejaké fotky, no a dúfam, že bude spokojný. Tak vám odtiaľ niečo natočím, dúfam. Milujem beža bordel, milujem fenza, milujem shit, milujem lásku tohtiel, milujem svoje devča, som pri nej ští, som starý pasív non-deal, vlny na pláži do doby a tak liatia, moja píra v mojom tele. Mladý jazdí na čem, reputácie, môžeme robiť čo len chceme, a to čo vieme, nikomu to zatiaľ nejeme. Spánok je dobrý, už to je zase hry. Takže dofotené by sme mali, túto chalan to zvládol. Šokujeme od obratu, bolo to po piči a verím, že tie fotky budú, ja viem, že tie fotky budú naložené, lebo robí to Oliver Janko a robí naložené fotky, takže... No, takže si budem musieť dať na tom záležať, no a potom vám to ukážem, keď to bude hotové. Uniformy sú all black, pracovné dni voľné, celý klan vo forme, plody tie sú hojné, farby rastú von. Ráno po tej showke, kde som bol fotiť, tak ráno ma kamoš zavolal do Senca, bola tam taká výstava aut, boli tam aj staré, aj nové auta, ale akože väčšina z nich vyzerali brutálne, aj tie staré auta boli fakt, že zachované. A nenatočil som vám odtiaľ nič, ako čo som rozprával na kameru, takže vám ukážem aspoň tieto zábery. Podľa mňa sa mi celkom aj podarili, takže vyzerá to fajn, si myslím, tak si ich užite a potom ideme ďalej. Máme večer, ja idem akurát na druhé fotenie, čo mám teraz cez víkend. No a dneska to vidím asi tak, že to mám dlhšie ako včera. Takže som akože dosť vedavý, že kedy tam skončím, no. A tak dúfam, že všetko vidí, ak má. Ešte nejaké video im budem musieť tu spraviť. No a uvidím. Ak sa bude dať, tak vám tam niečo natočím. Takže ja som vám včera toho moc nenatočil, lebo nejak na to nebol čas ani priestor, bol tam aj hluk. No a spravil som, že celkom dosť fotiek, takže som zvedavý, dúfam, že sa im to bude páčiť. Tak ale minulé už boli spokojní, takže si myslím, že by to mohlo byť fajn. No a bude to nejakých 220 fotiek plus nejaké videjko. No a dúfam, že do konca týždňa to budem mať hotové. No a ja si idem ešte dneska zabehať. Chcel by som možno 5, maximálne 10 km si zabehnúť.
No a uvidím, že či sa mi podarí nejaké rýchlejšie tempo dať, alebo ne, ale akože cítim, že už mi to dáva dosť zabrať toto behanie. A tak potrebujem to natrénovať, lebo však ten polmaratón je za chvíľu tu, takže tak. Nakoniec som išiel iba 5 km, teraz som v polovičke. No a akože mám celkom dosť. Vidím, či sa mi podarí nové PR-ko. To som zvedavý na to. Dobre, takže odbehal som to, dal som 5 km, no ale podarilo sa mi to za nové PR-ko. Dal som to za 30 minút, čo som celkom spokojný, lebo predtým som mal nejakých 32 možno. A teraz, jak som natiahol ten krok, tak som to cítil fakt, že lepšie a si myslím, že ešte keby, že od začiatku viacej pridám, tak som mohol dať ešte lepšie tempo. Ale akože som spokojný a potom ešte nejak v strede týždňa by som chcel ísť buď 15 alebo 20 km. Uvidíme, jak to pôjde. Takže dneska máme sobotu, kde si idem zabehať. Uvidíme, jak to pôjde. Možno 5 až 15 km, takže vôbec sa neviem rozhodnúť, že vlastne koľko pôjdem. No a uvidím podľa toho, jak sa budem cítiť. No a zajtra sa chystám ráno na fotenie. Idem fotiť krstiny, takže som na to veľmi zvedavý, lebo také som fakt, že ešte nefotil. No a potom po obede idem na ešte druhé fotenie, na ktoré sa fakt, že teším. Idem fotiť Audi RS6, tak som zvedavý, jak to dopadne. No a potom vám tam niečo natočím. Mám 8 km za sebou a dám asi nejakých 10. Viacej asi ne. Takže ja mám odbehané, dal som 10 km. Dal som zase najlepší čas, akože svoj rekord, takže som ako celkom rád. No ale som sa zvedavý, že tých 21, ten polmaratón, že ak to odbehnem, lebo už teraz mám dosť a dúfam, že to natrénujem dovtedy. Takže uvidíme, no. Idem si ešte niečo porobiť a potom, keď bude niečo zaujímavé, tak vám to ukážem. Takže ja mám dneska dnešné prvé fotenie za sebou, no a teraz idem na fotenie číslo 2. Idem fotiť Audi RS6. Konečne, ty kokso, po fakt dlhej dobe idem fotiť auto. Takže sa celkom teším. No a som sa keď na mieste. No, akurát natáčame v takých lesoch. Vyzerá to dosť dobré. Fotky sme už dokončili. Ešte niečo natočíme. No a potom vám to ukážem, ale vyzerá to fakt dobré. Aj to prostredie tu. Vyzerá to fajn. Takže som zvedavý. No, akurát sme dofotili, dotočili, vyzerá to podľa mňa fakt dobre. Aj to video som zvedavý, že čo z toho bude. No a teraz ma vyložil na Pezinskej Babe, pri aute som, no a idem domov. A potom akože ešte musím dorobiť nejaké tie fotky aj z tých krstín, čo som bol dneska. To bolo tiež zaujímavé fotenie, ma to celkom aj bavilo. No a uvidíme, jak to celé bude. A potom sa ozvem. No takže po dlhšej dobe opäť natáčam. Dneska idem behať. Uvidím, že dúfam, že nezmoknem, lebo počasie nevyzerá moc najlepšie. No a chcem dať 15 km. Uvidím, jak to pôjde. Chcel by som určite dať lepší čas, jak čo som bol minule. To som mal nejakú hodinu 48. 2 km mám za sebou, ešte 13. Akurát mám 4 km za sebou, ešte 11. Tempo držím okolo 7, ale potom by som to chcel už pridať, takže uvidíme. Dúfam, že mi to pôjde a dúfam, že zás nedostanem krče. Takže som zvedavý. Už mám 5 km za sebou a tento
posledný kilometr som dal s najlepším tempom, takže dúfam, že to už bude rýchlejšie a rýchlejšie. 7 kilometrov mám za sebou. ...9 km za sebou a už akože celkom za sebou bojujem. Už prichádza únava, už dúfam, že to dobehnem, lebo nechcem skončiť na 10. Mám 10 km za sebou, takže tých posledných 5 musím nejak dobojovať. Uvidíme. No takže 15 km som dobojoval nakoniec, sa mi to podarilo odbehnúť. Cítim nohy ešte teraz. Bolo to dosť náročné, no a ja si idem ešte veci do školy nejaké porobiť, možno večer, ak stihnem, tak nejaké fotky ešte z koncertu alebo tu Audi R6, uvidím, jak sa mi to podarí.